Čo ľudia, ja vás vítam na mojom, jak to mám povedať, na mojom reakčnom kanáli vás vítam, som si utvoril nový kanál, na ktorom budú iba čisto reakcie a budem tu reagovať na youtuberov, keďže páne tieto videjka neberte vzlom. Všetkých týchto tvorcov, čo budeme na tie videá pozerať, tak to nemyslím zlé, ale proste na ne zareagujeme, že čo oni robia zle, alebo že proste ono. Nie je to nejaká kritika, budeme proste reagovať na tvorkyňu, ktorá má 3,19 tisíc odberateľov a budeme pozerať sa na robotu, ktorú robí alebo robila. Takže ideme sa na to pozrieť, mňa to fakt zaujíma, že jak to dopadne tam. Už som to videl, ale pred troma mesiacmi som to videl a neviem, čo sa presne v tom videu udeje. Takže idem sa to ešte raz pozrieť. Keď sa vám videjko bude páčiť, dajte like, odber, snažíme sa dosiahnuť mojich prvých 10 odberateľov na tomto kanáli. Takže tak, ja budem pokecávať a my poďme na videjko. OK, sme na YouTube, je to od tvorkyne Roc Hanik, dúfam, že som to prečítal správne. Každopádne, naozaj je to takto zlé, aby byť Volt kuriérom. Každopádne, ja som toto video videl, ale neviem, čo sa tam deje, takže ideme si to znova pozrieť. A lebo ja ten, čo sa stávam teraz Volt kuriérom, tak ten vie, čo ma bude čakať, že aká je realita. Každopádne ona má už, neviem, okolo 18-19 rokov, možno aj 20, neviem. Keď toto pozeráš, môžeš mi napísať do komentárov. A my si poďme pozrieť, že aká je realita, tak poďme na to. Ľudia, ideme rozvážať, teraz som dokončila svoju prácu, hej, editujem videa, kto chcel niečo do mňa, tak www.rokanak.sk a poďme na to! No, hnusné počas. On to fakt natáča v zime. Kámo tam nejaká, aj neviem čo to je za auto, ale paneláky sú tam. Ja dúfam, že bude nejaký bonus. Rozvážame v Banskej Bystrici, ako môžete vidieť, sú tu paneláky. Niekdy som nebol ešte v Banskej Bystrici, reálne. Ukážeme si, koľko dneska zarobím, koľko preveziem, Počkat, ona má kameraman, alebo kameramana, to ma zaujíma. či sú Či nemá, či to má niekde položené. nejaké bonusy, ako to prebieha a či je to fakt tak na ako všetci hovoria. Hovoria všetci? Hej. Hej, mala tam. Týpek sa vezie na bicykli. Takže ja som na živnosť, to znamená, že nie som pod žiadnou flotilou a odvody si platím sama. Čo potrebujete k tejto práci? Najlepšie nejaký vodičak, keď to rozvážete autom alebo cez hotel na kolobežke, v takomto počasí to neviem predstaviť si na kolobežke. Ja si to viem predstaviť, keď som ja išiel na kolobežke, keby iba do obchodu. Keď si myslíte, že som do toho obchodu vôbec došiel. Ale so zlomeným volantom. Jo, môj volant drží i na kolobežke s kapaskami. Kvôli tomu, lebo som sa zžubal na onom. Takže tak, keď som si kúpil druhú, jo. Takže Ukaz bezúhonnosť trestnú, takže nemôžete byť žiadny kriminálnik, lebo pôjdete maximálne tak do pipky a nerozvážať. Akým autom ja rozvážam vlastne? Rozvážam týmto peklostrojom, čo je Octavia 1.9 TDI, samozrejme dvojková. Je to pred facelift. Áno, je to kombík do mesta, ale ja som profi vodič Kisucký, chápete? Toto je môj peklostroj a viete na čo zarobím? Na tieto hrdze. Mňa by zajímalo, že na čo ona natáča, či to je mobil alebo kameru má nejakú. Vyzerá, kamo, už dosť zle ako. To musí bolieť. Dosť zle. Takže uvidíme, ako to dneska bude. Imagine being able to build an app with your name on it, just by thinking about it. Dobre, štartujeme si autučko. A poďme teda na to. To dala tam nejaký edit, že to urobil tak ten zvuk, alebo to je reálne tak robí Škoda? Akože môj otec má Fabiu, ale že by taký zvuk nerobil, tak to neviem. No ako prvé si zapneme svetla, dámy a páni. Prvá vec, s ktorou začneme, že zapneme telefónik, zapneme si Volt Partner aplikáciu, tak sa to volá. Volt Partner, aký máme bonusík? 40%, aktuálne to vyzerá tak, že dopyt je nízky, takže uvidíme, ako sa nám bude dariť. Mňa toto hlavne zaujíma, jak mám získať túto aplikáciu, lebo ja som tam, ale keby neukazuje mi túto mapu, aby som mohol rozvážať. Každopádne ja nebudem robiť pre Volt, ale pre Bolt. Kvôli tomu, lebo Volt mi odpísal a vraj, že teraz momentálne je to mimo provoz. Že niečo riešia tam, že sa nejaká prúcha stala, takže nemôžem robiť, takže budem robiť pre Bolt, takže čakám iba teraz, aby sa mi ozvali a ideme robiť kuriéra. Každopádne to budem určite natáčať na svoj hlavný kanál, takže dajte mi tam like a odber. Všetko je do popisku. Ďakujem.
Dáme si, že sme online a budeme čakať. To neviem, že jak to funguje, ale to môžeš prísť, že dáš štart, že môžeš ísť ďalej rozvážať, či to musíš mať presne, že musíš ísť do roboty a rozvážať. A hlavne kamarát rozváža pre nejakú reštauráciu, takže neviem, jak to funguje, ale je to dosť zložité, ale naučím sa. Či nám príde nejaká objednávočka. Jedeme si ku Mekaču, čo je moja obľúbená destinácia, tak poďme. Takže ona rozváža pre Mekač asi, neviem, ale to taško neviem, kamarát hovoril, že stojí 20 alebo 150 eur, ale že by 150 eur stálo, to asi ne. Poďme na to, sme mi ako vritikám. Tak tomu neverím ani blázen, že sú 2 stupne. Musíte rozvážať sami, takže nikto s vami v aute nesmie byť, proste to po kinoch. Takže kameramanku vás už vysadila, alebo kamarátku. Akurát mi pípla objednávka, ako môžete vidieť, ja som pri Mekači. Takže idem po ňu a dám vám vedieť čo a ako. Hej, musíte mať proste vždycky box so sebou a dať to do toho boxu. Ten box som kúpila z Bazošu asi za 20 eur 2, takže úplná pohodička. Jo, tak z Bazoš, tak to by som aj bral. Mám jeden navyše, kto by chcel, píšte do komentárov. Hej, ja by som bral. Ja by som bral, keby si mi dala, aby som bral, keď ešte máš, lebo ho potrebujem. Ja keby, neviem, či Volt alebo Bolt, ale skôr asi Bolt. Ten Volt má modrý a Bolt má zelený. Takže asi Bolt skôr, takže asi nič. No dobré ľudia, objednávku mám, idem ju hodiť do auta. Dávam si vždycky na zadné sedačky, rovno si zoberiem vodu. A ideme na to. Na mape vidíte, že kde to máte akože dať a toto máte napravo hore Google mapy a tie vám hodia, kde sa vlastne ten zákazník nachádza a pôjdete za ním. Tuto dole máte inštrukcie, čo chce. Táto čajka chce stredko pred vchodom, takže to je ideálne, musím to nosiť hore. Ideme tam. Ja keby ona má jediné šťastie, že má auto, ja to budem musieť rozvážať na kolobežke. A to, že budem musieť ísť opatrne, lebo minulé ma stopil iba na semafore pod Žubanom, kvôli tomu, lebo som išiel na červeno, to som sa ponáhľal iba na vlak. A reálne už sú také debilné zákony, že reálne oni sedia aj v tých Škodách. A to aj nevidíte tie majaky, čo majú na streche. Takže no nič. A ona má šťastie, lebo ona má auto vlastne. Ja mám až o rok, to je GG. Dobre, tak aby sme to uviedli na pravú mieru, tak ja ako Volt kuriér už pracujem asi 2 mesiace alebo 3, tak nejak. OK, to je docela OK. Tak a za ten čas som si celkom dobré peniaze zarobila. Dokonca som získala bonus, že za 150 objednávok som mala 700 eur, takže... Či pána, 50 úloh získate 30 eur navyše. No nič, 50. Dobre. Tak toto chcem, ale asi nie od Volt, ale Bolt. Dúfam, že kámo zarobiť 700 eur za mesiac? No nič. Tu vám to prikladám a to sa oplatilo neskutočne, lebo som prešla nejakých 800 km asi ceca, už si to nepamätám presne. A zarobila som aj s objednávkami nejakých 1300 dačo eur, ešte tam boli nejakých 15 eur výška, alebo tak nejak. Mora, ty si nenapíš, okej. No nič, ako je cena auta, GG. To prikladám, takže tam to máte. A dávajte si bacha, tu v Bystrici je ťažké to, že keď to mesto nepoznáte, no proste nechoďte hneď rozvážať na aute, to není vôbec dobrý nápad. A hlavne nemáte tu kde parkovať, jak to nepoznáte, riskujete pokuty a keď platíte parkovné, tak zasa je to zlé, lebo čo? Nevidím vám z tej objednávky skoro nič, takže také rady by som dala. Preto radšej chodím na kolobežke. Ak niekto rozmýšľate, že sa stanete Volt kuriérom, tak hodím vám môj kód a ty dostaneš 200 eur, ja... Ty vole, to je o 200 eur, kámo. Ale keby mi išiel Volt, tak ja by som jej kľudne akože dal ten kód, ale neviem, že mi musí napísať, lebo ja neviem, jak tomu robiť. 250. Keby ja som už jej písal na Discord, lebo som s ňou skontaktovaný, som jej písal, ale veľmi mi tam, iba mi poradila, jak to ten... parkour, jak robiť pre Volt, ale zatiaľ, je to všetko v mobile, ale nejde mi to, neviem prečo. A bol by som rád, keby ten, kto sa vyzná vo Volt aplikácii, tak by som bol rád, keby ste mi pomohli. Lebo to by sa mi veľmi hodilo.
čo sa veľmi oplatí. Rozvažala som dokonca aj Bolt. Bolt je taký, že je viac chillec, že dobre viete si zarobiť, ale nie tak ako na Volte. Volt vám nastreľa toľko objednávok, že ich máte aj 8 so sebou, jeho nezaujíma, že to nemáte kam dávať. Samozrejme ja ich neberiem. Jo, nezaujíma, kde to máte dávať, no nič. Tak asi poviem pre Volt, ale reálne ja nemôžem, lebo som keby odpísal mi Volt, ale vraj, že teraz sú nejak mimo provoz, či čo. Neviem, čo sa, prosím mi tam písala nejaká pani, že sú mimo provoz alebo dačo. Keď nemám Thermomoxy, mala som 2, takže som ich brala, keď som splňala ten bonus. Ale Bolt celkovo je taký, že dlho čakáte na objednávku, kľudne aj hodinku, proste dávam vám pauzy, keď ste veľa toho poodnášali, ale akože platíte celkom v pohode, len čo som si všimla, tak nikdy neberiem druhé objednávky, lebo je to taký trošku hej, lebo proste vy dostanete objednávku za 4 eurička a potom zoberajte po ceste ďalšiu, pridávam to 2, niekedy sa to oplatí, keď je to fakt že pár metrov od seba. Veľakrát sa to neoplatí proste a idete trošku ďalej a spotrebujete viac paliva, ale máte 2 objednávky naraz, hej, čo chápem, ale proste podľa mňa je to taký trošku. Ale to robíte tak, že potrebujete... Ja neviem povedať, lebo reálne, VTF, jak som stopol. Každopádne to nemám jak povedať kvôli tomu, lebo sa v tom nerozumiem, nikdy som nerobil, takže neviem čo vám povedať, že iba poslúcham, že ak to treba. Veľa tých objednávok, napríklad čo som musela ja splniť tých 150, splnila som ich za 2 týždne, dámy a pani, za 2 týždne som si zarobila 1400 eur na Volt. 1400 eur? Tebe hrabe za 2 týždne? No nič, kámo, tá ona frajerka, ty vole. Ty vole, ona pre mňa išla speedrun reálne. Kámo, však ja za 2 týždne, čo som bol na brigáde, tak za 2 týždne som ledva zarobil 70. Alebo 100. A nie 1000. 400, no nič. Tak sa to nejako dalo, hej. Mi to vykompenzovalo všetko. Aj teraz mám nejaké bonusy, ale to je splňanie, lebo robím video editing, ako som spomínala na začiatku videa. Cez leto to možno pôjdem robiť. Každopádne bez mojich kecov a keby si chceli vidieť pôvodné videjko od tejto pôvodnej autorky, tak všetko máte v popisku jej kanál aj toto videjko, takže si môžete ho pozrieť bez mojich rečí. Takže tak. Na e-bajku, to sa celkom dosť oplatí. Ak máte elektro, určite sa to oplatí, hej. A ideálne nejaké malé autíčko. Ja mám túto veľkú oktávku v kombíku a akože je to výhoda. Akože je to dieselak do mesta, vy si poviete, že mi drbe na hlavu. Ale ja si nebudem ako študent kupovať ďalšie auto a proste to staré auto, ja viem, že to tá 1.9 zvládne, je o to auto dobre starané a väčšinou aj tak chodím dlhé trasy, 130 km v kuse a dokopy 4 krát do týždňa, takže to sa nejak vykompenzuje na. Ja viem, že keď ja dokončím vodiča, akože keď začnem a skončím ho, tak pre mňa, ja som mal najprv dediocovú, že Škodu modrú, ale nakoniec asi získam, keď rovno plním vodiča a budem na automat, tak rovno prejdem, na manuál idem a potom keď tak rovno prechádzam na automat. Takže poviem na super Bčko, lebo reálne neviem jak to, ale proste manuál mi veľmi nejde a už som aj skúšal ho a už som stihol reálne vo svojich 13 som chcel zariadiť jednotku a som odsúval škrol auto, také B2 rejba, ale tiež farba drahá, takže musel to znova prelakovať asi, ja si to už veľmi nepamätám, ale ťažké robiť, napríklad môj bratranec sa raz robil vodičak, alebo ho robí ešte a tiež je to ťažké, takže GG. Na diaľnici tam chodím samozrejme tú trasu domov, takže 130 idem, takže všetko sa vyfičí, štartuje mi to dobre. V meste môžeme si pozrieť, koľko nám to zatiaľ žralo. Zatiaľ mám spotrebu 7,4 litra, čo je úplne v pohode v meste, lebo tu sú dosť kolóny, hej. A normálne keď chodím tú dlhú trasu mám 4, maximálne 5 litrov, takže to je proste jedna devina, čo chcete, hej. Úplne pohodička, autičko. Jak máte nejaké otázky, pýtajte sa do komentárov, ja kľudne natočím ďalšie video, vysvetlím tam všetko. Odpoviem vám na komentáre, ako to vlastne funguje. Tak ja dúfam, že mi odpovieš aj na toto videjko, lebo bol by som rád, veľmi. A možno sa pýtate, čo všetko ja robím všetko, ľudia, normálne všetko, čo si spomeniete, tak ja robím. Čo je niekedy zlé tu v Bystrici, na tom, keď rozvážam, je to, že proste v tom mekači to absolútne nestíhajú, niekedy tam čakám aj pol hodinu na objednávku, jasne dajú vám kompenzáciu, ale keď vám dajú 1 euro, tak mi povedzte, že vy tam čakáte pol hodiny a dostanete 1 euro, čo to sakra je? No nič, kámo, no nič. Toto by som nechcel.
A na Bolte je ešte ten problém, že Mekač to označí, že už je tá objednávka pripravená a dajú vám maximálne za čakanie 15 centov. Čo je akože... Si pána 15 centov dostať, no nič. Nie, ďakujem, zostanem pri Volte. Ako môžete vidieť aj teraz, že mám tu bonusy, že 115 úloh a 160 eur a ďalší bonus je 350 eur za 100. Takže tam plníš nejaké bonusy, akože questy, aby si dostal svoju výplatu, keď to správne chápem, tak dajak. 75 úloh, akože dokopy je to dosť dobrá čiastka a vlastne vám sa to spočítava, hej, dokopy proste dávate objednávky na ten bonus, takže je to fajn. Tu mám dvojku iba kvôli tomu, že som pred tým, ako začal tento prvý bonus, doručovala a máme dokonca 40% bonus za zlé počasie, čo je fajn a môžem vám rovno ukázať tie zárobky, čo som vlastne zarobila v tom decembri, takže môžeme si to hodiť, že od 1. decembra som to rozvážala do nejakého 1. do 20. bolo to reálne menej, pretože som začala neskôr, takže boli to 2 týždne, hej. A ako môžete vidieť, 150 donášok, 718 km som prešla, zarobila som 1312 eur, čo je super. A prepitné som mala 14 eur. Čo som si všimla, tak na Bolte dávajú menšie prepitné ako sem na Volte. Tak to potom idem do Volt, ale neviem, jak mám ísť do toho Volt, to je ten problém. A ďalší poznatok, čo som si všimla, Na Bolt mi možno, že odpíšu, ale na Volt mi odpísala a nejde mi to. čo je plus pre Bolt, že keď proste roznášate Bolt, tak tí ľudia si idú dole po to jedlo, nie sú takí leniví. Tu na Volte im to 95% času musím priniesť hore a na Bolte je to, že 90% času proste, oni už čakajú, oni sú už prichystaní. Takže to je ďalšia vec, ktorú som si tak všimla. Hej, to poznám. Ja som objednal cez Volt v Prešove, keď som bol u kamaráta, tak som objednal si z McDonaldu jedlo a som skúsil, reálne on tam bol za nejakú pol hodinu, alebo za 45 minút približne a reálne, nechcem nič hovoriť, ale som si myslel, že mi to vyniesie hore. Ale nebol som taký lenivý, ja som si išiel po toto, aby som nezdržal ďalej. Ale som chcel vyskúšať, či mi to vyniesie hore. Ale nakoniec som zistil, že povedal mi, že sa ponáhľa, že či by si som nemohol ísť dole. Tak som radšej išiel kvôli tomu, lebo nechcel som ho zdržiavať. Ale som chcel vyskúšať, bo všetci hovoria, že sme my vraj tí, čo objednávame, sme leniví. To som chcel vyskúšať, či to pôjde a nakoniec nešlo. Takže skôr chodite sa radšej po to jedlo do nich, nezdržiavate. Takže GG. Môžem skúsiť aj Bistro, dajte mi dole do komentárov, teraz čakáme Bistro SK, no nič. na objednávočku, hej, takže uvidíme, ako to pôjde. Ako vidíte, mám objednávku, dávam ju prijať, takže ideme začať vyzdvihnutie, idem po to, zase som pri Mekači, hej, to je moja stratégia. A teraz sa tam dlho nečaká, teraz je strašne málo ľudí v Mekači, takže úplný čilec a dáme tam. Mal som aj veľmi zlé skúsenosti so zákazníkmi. To by som nechcel. Ak ťa to zaujíma, napíš do komentárov. Všetko odpoviem vo videu, no nič. OK, keď sa dnešné videjko páčilo, budem rád za like, odber, zvoneček a za ňom ďalej pokecávať. A z dnešného videjka by to bolo všetko, jak som hovoril. A my sa vidíme u ďalšej novej reakcie. Môžete mi napísať do komentárov, ak sa vám toto videjko páčilo. Každopádne toto video malo slúžiť hlavne na pobavenie a hlavne kto by mi chcel pomôcť s Voltom alebo s Boltom, budem moc rád, keď mi napíšte, kto má nejaké skúsenosti a to nepokecávať. A ďakujem Rockhanik, alebo neviem, ak sa volá, dúfam, že som povedal správne. Ďakujeme za toto skvelé videjko a ja to nepokecávať a zatiaľ čaute, my sa vidíme u ďalšieho videjka, zatiaľ, čus.